zachránil ju z plameňov a zapálil v nej novú vášeň. Ale ich láska nezapadá do scenára. Lístky na tvoju šnúru sa predávajú mizerne. Potrebujeme Madison. Nasaď zamilovaný ksicht a oblbni ju. Ľúbim ťa. Veľmi. Vezmeš si ma? Povie svoje áno tomu pravému. Milujem ťa. Oheň v srdci. V piatok o 20:30 na Doma.